aktuálne som na stavbe v Košiciach, kde sme postupne dodali projekt vily, interiér tohto objektu a teraz vám ukážem, ako približne vyzerá tá manipulácia s týmito obkladmi, nakoľko si nemyslím, že to je až také jednoduché. Zhruba takto vyzerá projekt, kde máme rozkreslené všetky obklady, kde sa budú ukladať, odkiaľ sa budú ukladať tie dlaždice, ktoré budú rezané, ktoré budú celé. To je celá tabuľka, výpis toho materiálu, rezervy. Takto máme spracovaný celý dom. Takto vyzerá dodací list na dlažby, kde my to už máme rozstriedené podľa toho, či je to dostupné, či je to vyrobené, do ktorej časti domu to ide a v neposlednom rade, koľko máme miesta na pozemku, pretože tých dlažieb tu bude strašne veľa, viac ako 1500 m2 a treba to niekde zložiť, odobrať, následne treba opäť zaviesť stavbu ďalším materiálom. Nie všetko je vyrobené, čiže všetky tieto veci potrebujeme zladiť dokopy, aby tá stavba plynule pokračovala.